Ahoj, tu je Lukáš Grešo z portálu www.vitanavody.sk a vítam ťa pri sledovaní tvojho už poradí 8. videonávodu z kategórie XHTML a CSS. Dnes by som ti chcel ukázať, ako vytvoríš nejaké takéto pekné písaničko. Hlavne by som chcel uzatvoriť prácu s pozadiami. V minulom videonávode som načrtol, že pozadie sa nemusí, alebo pozadie nemusíš nastaviť len ako pozadie celej stránky, ale pozadie sa dá nastavovať aj v jednotlivých elementoch. Ukážem ti to na elemente paragraf, alebo teda na elemente odsek po slovensky. Takže vytvoríme nejakú takúto emuláciu linajkovaného zošitu. Taktiež myslím si, že je vhodný čas ukázať ti nejaké ďalšie vlastnosti tvorby webu. Google predstavil nejaký ten ročík naspäť na internete nové fonty, ktoré tam pridávajú užívateľia. Font je typ písma, čiže štýl, ako vyzerá, ako je napísané, aké je, vidíš, tučné, štvorčekované, písané a tak. Tak, aby si vedel, aby si mohol používať tieto fonty na tvojej stránke, Google taktiež vytvoril veľmi jednoduchý Getting Started, čiže návod, ako to jednoducho naaplikuješ na tú stránku. Najdôležitejšie z tejto prvej stránky je asi to, že naimportuješ tento font pomocou externého style sheetu, ktorý vložíš do tvojej stránky a zavoláš si v ňom meno fontu. Takže poďme teda začať, máme tu na holú stránku a poďme si spraviť také písaničko a postupne ti vysvetlím všetko ostatné. Tak na to, aby sme si vytvorili to písaničko, tak je dobre začať nejakým tým textom. Vytvorme si teda odsek, do ňoho si dajme štandardne lorem ipsum. Teda ja dávam štandardne lorem ipsum. Správme si v ňom niekoľko riadkov, aby sme to nemali všetko v jednom. Náhodne naťukám riadočky. Tu na by bol dobrý. No, poďme sa pozrieť, čo sme teda vytvorili. Vytvorili sme odsek. Vytvorili sme jeden odsek s textom. Ale zatiaľ to má defaultnú, čiže základný štýl písma. My si ale teraz poďme predefinovať to písmo na Google Font písmo. No teda na font od Google. Tak, skopírujeme si tento kód na importovanie externého stylesheetu. Ja nepoužívam tento Tangerine, alebo ak sa to povie, font. Pre môj príklad vložím si tam tento Easter. No a naaplikujeme si teda tento font do nášho paragrafu, či do nášho odseku, štandardne P. Keďže sa chceme, aby sa viazalo iba odseku, tak napíšeme paragraf P, ako aby sa viazalo iba na ten jednotlivý odsek. Aplikujeme si teda font family. Povedzme si, že naša font family má byť náš Easter year. Poďme sa pozrieť, čo sa stalo. Pekne sa nám zmenilo písmo na celkom zaujímavé. Ale ak si si všimol, je to písmo veľmi malinké, zle sa číta, takže poďme si zväčšiť jeho veľkosť. Takže na to slúži príklad font size, dajme tomu 20 pixelov. No, to nám stačí, písmo je relatívne čitateľné, ale máme tam nejaké
pri zázračne veľké riadkovanie, čiže veľkosť riadku, tak nastavme si veľkosť riadku. Na veľkosť riadku slúži príkaz lineHeight, prispôsobného veľkosti písma, čiže približne 20 pixelov. No, riadky sa nám celkom zmenšili. Písmo je relatívne čitateľné. Poďme si teda vytvoriť pozadie tohto nášho odseku. No a vytvorme si tieto riadky, tieto linajky. Na to, aby sme vytvorili linajky, použijem ten istý efekt, ako som použil na náš gradient. Ak si pamätáš z predchádzajúceho videonávodu, aplikovali sme gradient, tenunký pásik, ktorý sa nám opakuje na celej šírke. Tak ja vytvorím tenunký pásik za jedno písmenko a koľko písmen bude, tak toľkokrát sa mi bude ten pásik opakovať. A keď bude nový riadok, tak sa mi bude opakovať aj v novom riadku. Keď prvý bude ďalší, tak aj tam. A keď ďalší, tak aj tam. A keď ďalší, tak aj tam. No tak poďme si nakresliť takéto veľmi jednoduché pozadie. Takú jednoduchú linku. Stačí nám na to obyčajný Paint. Zvolíme si Image Attributes. Čiže Image Attributes, čiže tam povieme rozmery, povedzme, že jedno písmeno, nech má, dajme tomu, 8 alebo 10 pixelov na šírku a vysoké je 20 pixelov. Povedzme, že tie veľkosti nie sú v centimetroch, ale v pixeloch. Uložme si to aj tie rozmery. No, máme takýto malinký obrázok. No a font, teda text, nie je na stránke písaný takto, úplne od spodku, dajme tomu nejaké čaptavé písmeno A písané, s tým, že tu by malo kvačku. Nie je na stránke takto, ale na stránke je nejako takto vo vzduchu. Není úplne na spodku riadku, ale je nejak takto vo vzduchu. Preto, keď sme si nastavili 20 pixelov, tak si povedzme, že bude 2 pixely, aspoň 3 pixely od spodku, tak jeden druhý pixel. Vytvorme si čiarku. Tieto si zmažme. No a máme vytvorený ten jednoduchý riadok na písmeno, ktoré bude takto. Alebo tak nám nakresli nejaké veľké A. Takže písmeno bude vo vzduchu. Máme vytvorené také malinké pozadie. Skutočná veľkosť je veľmi malinká. Sejvnime si ho. Tu nás sa nachádza náš index. Ale ja používam priečinok images. Pomenujme si ho, dajme tomu line background. A veľmi odporúčam koncovku PNG kvôli tomu, že JPG, teda JPEG by nám spravil tento prechod, že ten riadok by nebol taký ostrý, ale on by ho tak roztiahol do krajov a spravil by to také škaredé. Môžeš si to oskúšať potom, uvidíš, nebude taký krásny ostrý prechod a nebude tá linajka taká ostrá. Preto používam na jednoduché kreslené veci, je dobre v grafike používať PNG. Takže len tak, akože ti to zozumujem a on by urobil niečo také, ako keby sme nastriekali takto sprej dookola, ale veľmi jemnou sivou farbou. Že urobil by nejakú takú halušku, ale rečiu, že by tam nebolo. JPEG by vytvoril takéto nejaké bodky okolo toho. Takže to tam nechceme. Takže poďme si už iba ten náš jednoduchý riadok za každé písmenko. Za každé písmenko si poďme ten riadok teda dať. Nastavíme si pozadie. Je to background, volíme background image format, ako predchádzajúcom videjku URL. No a keďže sme v priečinku images a máme obrázok line background PNG. No, ak si pamätáš predchádzajúcej kategórie z videonávodu, tam sme hovorili, pojednávali sme o tom, že obrázok má
background image automaticky nastavený tak, že ho opakuje. Tak netreba nám nastaviť žiadnu voľbu repeat. Poďme sa na to pozrieť. Line background PNG. Images. Aha, ja som si opomenul line background, sorry. Background PNG. Kde mám chybu? Images, line, background. No, predsa sa chyba odhalila. A vidíš, máme jednoduchý pekný riadok a vyzerá to, ako keby sme si písali do zošita. Takže ešte raz, aj po troške trapasu, dajme si nejaký rýchly recap. Čiže najprv sme si vytvorili nejaký jednoduchý popisok. Potom sme tomu popisku priradili font, teda priradili sme mu farbu, ktorú sme si našli na stránke Google. Šli sme na stránku Google a tento font sa nám páči, zobrali sme jeho meno. Jeho meno sme potom zavolali pomocou tohto volania externého kaskadového súboru. Napísali sme sem jeho meno. Potom sme si ten font, keď nám ho už HTML stránka pozná, tak sme si ho naaplikovali aj na paragraf. No a tým pádom sa nám zmenilo aj tu na to písmo. No a už sme si len pridali veľmi jednoduché pozadie, že sme si vytvorili malý obrázok, spravili sme si do neho čiarku. Tá čiarka sa nám automaticky opakuje, za každým písmenkom sa nám opakuje. Lebo image background má background image má nastavené repeat. No, teším sa na teba pri sledovaní ďalšieho videjka. Posnažím sa ti priniesť niečo zaujímavé, niečo, čo sa ti isto v budúcnosti zíde, a keď nie, tak minimálne je dobré, aby si o tom vedel. Teším sa, ahoj, čau.